Pekne vás pozdravujem. Opäť tu mám jeden hačkovaný návod pre vás. Tentokrát na túto krásnu Abu, ako som ju nazvala, zo španielského Stará mama, skrátenej verzii. Takže takto sa volá, nakoľko som použila vzor Granny a trošilinka som ho upravila vlastne o tieto predné reliefné stĺpiky, ako môžete vidieť, a vznikol z toho naozaj zaujímavý takýto 3D vzor, ktorý ukáže z oboch strán zaujímavo, ale samozrejme z tej lícovej je to takéto nádherné reliefné ako vlny na mori, ako môžete vidieť. Čo som použila na originál verziu je Samba od Garn Manufacture. A je to takáto pulovrovo-ponožková vlna s návinom na 50 g 210 metrov. Použila som 5 takýchto klbiek, ale v inej farbe, 75% Virgin Wool a 25% polyamid. Kombinácia je veľmi príjemná a taká mekučka a zároveň aj hrejivá, samozrejme, čo už na toto obdobie a pri tomto vzore si aj trošlinka vyžaduje, pretože tým, že tie reliefné stĺpiky dali tomu takú hrubšiu štruktúru, ako môžete vidieť, tak je to samozrejme vhodnejšie na tieto jesenné, zimné šatky. No, celková veľkosť z 5 klbiek vyšla 150 cm na šírku a 70 cm vlastne v tej preponovej dĺžke. Nakoľko som ju plánovala vlastne používať na bundu alebo do kabáta, na kabát teda na krk, tak je taká troška menšia. Samozrejme, keď budete chcieť väčšiu veľkosť, tak si to prispôsobte. Či už čarovné klbko, už určite potom viac ako 1000 metrov návin, aby sme dosiahli trošlinka väčšiu veľkosť. No a teraz už nám zostáva 4 háčik ešte, to som zabudla povedať. Je na tento originál materiál, tú Sambu. No a môžeme ísť na to, ako si to ukážeme. Granny vzor určite viaceré z vás, ktoré háčkujete, poznáte. Toto je také trošlinka ozvláštnenie, ale inak je to naozaj jednoduché háčkovanie, ktoré zvládneme, si myslím, všetci, ktorí budeme chcieť takúto krásku si spraviť. Tak poďme na to. Tentokrát pre video použijem toto krásne Double Magic čarovné klbko z našej novej kolekcie Double Magic, ktoré už nájdete na e-shope. A použijem k nemu 3,5 háčik, je to štvornitka, ale ja voľnejšie háčkujem, takže preto ten menší háčik vy si každopádne vyskúšajte, prípadne skúšobný vzor a možno budete môcť použiť 3,75 alebo 4. Tak. A urobíme si magický kruh. Akým spôsobom klasickým, ja už to poznáte. Zadnú predprednú a zadnú predprednú. Ak máte iný spôsob, kľudne ho použite. A do neho urobíme
3 dlhé stĺpiky nasledovným spôsobom. 3 reťazkové očka budú tvoriť prvý dlhý stĺpik a ešte 2 pridáme. A potom si zatiahneme koniec očka. Ja si nechávam vždy takú dlhšiu nitku, lepšie sa to začisťuje, ale samozrejme tie, ktoré viete pracovať aj s kratšími, kľudne použite aj kratšiu verziu. Hneď začíname rozširovanie v tom ďalšom riadku, a to tak, že do prvého očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. Samozrejme ten prvý nám tvoria 3 reťazkové očka a ešte 2 dlhé stĺpiky do tohto prvého očka. Do tých ďalších dvoch urobíme klasický dlhý stĺpik. Vyšlo mi tu nádherne slniečko, ale pozerám, že možno to bude na ten záber vadiť, takže si troška zatiahnem žalúzie. Takže 3 do prvého a do tých ďalších dvoch dlhých stĺpik. No a tam, kde sme vlastne robili tie 3 dlhé stĺpiky do prvého očka, to bude vlastne tá strana, ktorú budeme rozširovať. Keďže je to asymetrická šatka, bude sa rozširovať len jedna strana. A na tejto, ktorá nám zostáva rovnaká, budeme robiť 2 dlhé stĺpiky po celom okraji následovne. Urobíme si jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do toho prvého očka. Tým vlastne trošilinka spevníme ten prvý dlhý stĺpik a nezostane nám tam taká dieročka. Do druhého očka dlhý stĺpik. A teraz nasledujúce očko. Jedno druhé vynecháme a do toho posledného urobíme 3 dlhé stĺpiky. Hop. 1, 2 a 3 dlhé stĺpiky. A týmto sme si už urobili taký ako keby ten základný základ pre ten Granny vzor, ktorý sa vlastne skladá z 3 dlhých stĺpikov a reťazkového očka, ako môžete poznať. No a teraz ideme, samozrejme, na opačnej strane rozširujeme. Čiže tuto nám bude končiť riadok rozširovaním a ten druhý bude samozrejme tiež rozširovaný. Takže do toho nasledujúceho v nasledujúcom riadku rozširujeme na začiatku 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky hneď do tohto prvého očka. Reťazkové očko a do tejto medzery urobíme 3 dlhé stĺpiky. Samozrejme, okrajové očka, ako som hovorila, sa nám nemenia. Do posledných dvoch urobíme dlhý stĺpik a tým spevňujeme vlastne túto časť šatky. A druhý dlhý stĺpik. Tak. No a teraz už ideme, toto nám tvorilo taký ako keby základ, aj keď už toto je v princípe relatívne opakovací vzor, ale ideme si ho ukázať až odteraz. Čiže tieto 4 základové riadky berte ako základ pre šatku. A teraz už nastupuje vlastne samotný ten vzor, tak poďme naň. Reťazkové očko a hneď dlhý stĺpik do tohto prvého očka. A ako môžete vidieť, tu máme takto pekne plnú tú časť, že sa nám tam netvorí taká medzera vďaka tomu. A druhý dlhý stĺpik. Čiže vždy z oboch strán dlhý stĺpik do týchto prvých dvoch očiek. Rozdiel je, že na lícovej strane, a toto je lícová strana, a tu urobíme to reťazkové očko, čím vlastne zabezpečíme to, že sa nám trošlinka dostane nitka vyššie a vieme spraviť ten dlhý stĺpik ponad
3 dlhé stĺpiky z greny sa robí vždy reťazkové očko. No a teraz ide tá finta, ako to budeme robiť, že to bude iné ako ten klasický greny. Čiže ponad to sme urobili reťazkové očko, urobíme klasický greny vzor do tejto medzierky, čiže 3 dlhé stĺpiky. A následne si dvakrát nahodíme a okolo tohto posledného dlhého stĺpika urobíme predný reliefný dvakrát nahodený dlhý stĺpik. A tak mi vzniká túto tá štruktúra, vidíte to? Ktorá sa začína tvoriť. Reťazkové očko a do posledného očka 3 dlhé stĺpiky. Toto je prvý vzor opakovania. A keďže je to dvojriadkový vzor, hneď si ukážeme aj druhý riadok, ktorý je vlastne klasické greny. Tam nebudeme nič pridávať a toto očko navyše si v princípe nebudeme ani všímať. Poďme si to hneď ukázať. Čiže 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky hneď do toho prvého očka. A potom nám už ide klasicky. Reťazkové očko a do medzery 3 dlhé stĺpiky. A ponad greny vzor, reťazkové očko a do medzery opäť 3 dlhé stĺpiky. A riadok ukončujú samozrejme 2 dlhé stĺpiky do posledných 2 očiek. Prvý a druhý. No vidíte? A už sa nám tu začína krásne ukazovať ten vzor. Aj na takéto pestrofarebnej. Poďme si to ukázať ešte raz. Ja vám ukážem aj originál. Vidíte, aj tu je to krásne vidieť. A tu sa tvorí tá štruktúra. Takže poďme si zopakovať ešte jedenkrát celý vzor, ktorý budeme opakovať, až pokiaľ budeme mať vlnu, alebo už si myslíme, že máme šatku dostatočne veľkú. Takže reťazkové očko a dlhý stĺpik. A do druhého tiež dlhý stĺpik. Ponad greny ide reťazkové očko a robíme klasický greny, čiže 3 dlhé stĺpiky do medzierky. A dvakrát nahodíme a okolo tohto posledného dlhého stĺpika urobíme predný, reliefný, ale dvakrát nahodený dlhý stĺpik. A opäť reťazkové očko, do medzery 3 dlhé stĺpiky, klasický greny, ktorý obzvláštnime tým ABBA vzorom, čiže dvakrát si nahodíme a okolo tohto tu urobíme dvakrát nahodený predný reliefný stĺpik. A opäť reťazkové očko a do posledného samozrejme musíme zachovať to rozširovanie. Urobíme 3 dlhé stĺpiky do posledného očka. Tak. A pozrite na to, ako sa to už nádherne ukazuje. Druhý opakovací riadok. 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky hneď do prvého. Reťazkové očko a do medzery 3 dlhé stĺpiky, čiže klasický greny vzor. A opäť reťazkové očko a do medzery 3 dlhé stĺpiky. A reťazkové a do poslednej medzery 3 dlhé stĺpiky. A samozrejme do posledných 2 očiek dlhý stĺpik, ktorým spevníme túto stranu šatky. Hop.
ja si teraz pomôžem týmto odloženým značkovačom, ktorým si chytím to posledné očko, aby sa mi nevyvlieklo, kým vám budem ukazovať ten vzor. A pozrite ho, aký je nádherný. Tuto na tých svetlých to ukáže úžasne, takže môžete vidieť, ako sa ukazuje na tmavých farbách a na svetlých. Na tých svetlých je samozrejme výraznejší, ale každopádne kamera to nikdy tak nezachytí ako to oko, ktoré má predsa len to videnie lepšie. Každopádne je to naozaj veľmi zaujímavé. Verím, že vás ABBA bude baviť a že si nejakú urobíte a potom nezabudnite samozrejme svoju fotku označiť hashtagom Martina Supová Design alebo Colorful Makeup. Pod informáciami, teda pod videjkom sú informácie ohľadne toho. Ak robíte z našich produktov moje vzory, tak sa viete zúčastniť na Facebooku v skupine Colorful Made Olympiáda súťaže o hodnotné ceny. Každý mesiac losujeme o balíček 3x100 eur produktov, takže rozhodne sa oplatí s nami hačkovať a pliesť. Budem sa tešiť na každé vaše fotografie označené na sociálnych sieťach a samozrejme na niektorých z ďalších návodíkov. A nech sa vám ABBA dobre nosí. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa, počujeme niekedy v nasledujúcom videu.